Kráľ nebeský, utešiteľ duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás. Očísť nás od každej poškvrny a spás do protivy naše duše. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej hore. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej hore. Pane, otvor moje pery, moje ústa budú ohlasovať tvoju slávu. Sláva Isusu Christu. Sláva Jeho veky. Milení bratia, sestry, všetky prítomní tu v chráme, ale aj vás, ktorí nás doma sledujete a modlíte sa spolu s nami, pozývam k sláveniu tejto sobotnej svätej liturgie, ktorú obetujeme za zosnulého Dávida. Medové časti zo soboty zo strany 160 a po skončení budeme mať hneď aj panichídu za našich zosnulých príbuzných. Spojme teda opäť svoje srdcia a modlíme sa aj za všetkých chorých, ktorí potrebujú naše modlitby. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za pokoj zhora, za spasu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkva, za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo tam vstupujú s vierou nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka, rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, bohumilého otca biskupa Milana, za sionných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za toto mesto, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zema, za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za Božieho služobníka Dávida, za jeho blaženú pamiatku, za odpustenie všetkých jeho vedomých i nevedomých prehrešení, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Aby obstál pred prísnym Kristovým súdom a vošiel do krajiny živých, do vlasti svetla, kde v pokoji odpočívajú všetci spravodliví svätí, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Páne, zmiluj sa. Pre svetu, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu i všetkých svätých spomínajú, sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Tebe patrí všetka sláva, česť a poklona, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Dobre je oslavovať Pána a ospevovať meno Tvoje najvyšší na príhovor Bohorodičky, Spasiteľu, spás nás. Pán kráľuje, velebou sa zaodel sa Pán udatnosťou sa prepásal na príhovor Tvojich svätých, Spasiteľu, spás nás. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Jednorodený Synu i Božie slovo, nesmrteľný a predsa si pre našu spásu prijal telo, zo svätej Bohorodičky a vždy Panny Márie,
dňa bez zmeny svojho božstva stal si sa človekom. Kríž si pretrpel, Kriste Bože, smrť si smrťou premohol. Ako jeden vo Svetej Trojici, v sláve rovný s Otcom i so Svetým Duchom, spas nás. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Páne, zmiluj sa. Pre svetu, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu i všetkých svetých, spomínajúc sami seba, druh druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Páne. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Poďte, plesajme v Pánovi, oslavujme Boha našu spásu. Spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých, Tebe spievame, aleluja. Predstúpme s chválospevmi pred Jeho tvár a oslavujme Ho žalmami. Spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých, Tebe spievame, aleluja. Lebo Pán je veľký Boh a nad všetkými Bohmi veľký kráľ. Spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých, Tebe spievame, aleluja. Pre múdro stojme úctivo. Poďte, pokloňme sa, padnime pred Kristom. Spás nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých, Tebe spievame, aleluja. Apoštoli, proroci a mučeníci, biskupi, vyznávači a všetci spravodliví, dobrý boj ste bojovali a vieru statočne vyznávali. Dôverovali ste Spasiteľovi, preto vás vrúcne prosíme, prihovorte sa za nás u dobrotivého, aby spasil naše duše. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Ako svoje prvotiny, Pane, prináša Ti zem Boha bojných mučeníkov. Na ich príhovor udeľ cirkvi pokoj a pre modlitby Bohorodičky ochraňuj svoj ľud. Lebo Ty jediný si plný milosrdenstva. Lebo Ty si svätý Bože náš a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Vnímajme pokoj všetkým, pre múdrosť vnímajme. Radujte sa spravodliví v Pánovi a plesajte.
Pánovi a plesajte. Blažený, komu sa odpustila neprávosť, aj oslobodený od hriechu. Radujte sa, spravodliví, Pánovi a plesajte. Pánovi a plesajte. Pre múdrosť. Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Vnímajme. Syn Timotej, toto slovo je spoľahlivé. Ak sme s Kristom zomreli, s ním budeme aj žiť. Ak vytrváme, s ním budeme aj kráľovať. Ak ho zaprieme, on nezaprie nás. Ak sme neverní, on ostáva verný, lebo seba samého zaprieť nemôže. Toto pripomínaj a zaprisahávaj ich pred Bohom, aby sa nepreli o slovo. Nie je to na nič užitočné, len na skazu poslucháčov. Usiluj sa ukázať Bohu ako osvedčený, ako robotník, ktorý sa nemusí hanbiť a správne podáva slovo pravdy. Svetáckym prázdnym rečiam sa vyhýbaj, lebo ešte viac budú postupovať v bezbožnosti a ich reč sa bude šíriť ako rakovina. Takí sú aj Hymenaios a Filetos, ktorí zblúdili od pravdy a hovoria, že vzkriesenie už bolo a tak rozvracajú vieru niektorých. Ale pevný Boží základ stojí a má túto pečať. Pán pozná svojich a nech sa odvráti od neprávosti každý, kto vyslovuje meno Pánovo. Pokoj s tebou, pre múdrosť vnímajme. Aleluja. Počula, vyslobodili zo všetkých tiesní. Aleluja, aleluja, aleluja. Spravodliví majú trpení veľa, ale Pán ich vyslobodí zo všetkých. Aleluja. Pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal toto podobenstvo. V istom meste bol sudca, ktorý sa Boha nebal a ľudí nehanbil. Bola v tom meste aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou, obráň ma pred mojim protivníkom. Ale on dlho nechcel, no potom si povedal, hoci sa Boha nebojím a ľudí sa nehanbím, obránim tú vdovu, keď ma tak unúva, aby napokon neprišla a neudrela ma po tvári. A Pán povedal, počúvajte, čo hovorí nespravodlivý sudca. A Boh neobráni svojich vyvolených, čo k nemu volajú dňom i nocou, a bude k ním nevšímavý. Hovorím vám, zaraz ich obráni. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Janko, milé sestry, drahí bratia, Kristovi. Potrebujeme neustále v týchto dňoch počúvať slova povzbudenia, a to nielen z ľudských úst, lebo z tých našich občas vychádza aj to, čo nemá, čo tam nepatrí, tak ako nás apoštol Peter vyzýva v dnešnom liste opäť, že svetáckým a prázdnym rečiam sa vyhýbaj. Budeme súdení z každého zbytočného slova. Písmo hovorí, ktoré vyslovíme z našich úst. A teda
človek skutočne ako ľudská bytosť, ktorá niekde speje, teda ale aj duchovná bytosť, potrebuje sa neustále nejakým spôsobom posúvať, ale tým správnym smerom. A dnes opäť toto ráno nás Boh na základe dnešného podobenstva chce tak vyzvať v prvom rade k takej vytrvalosti, lebo ak niečo veľmi dlho trvá, potom človek zvykne ochabovať. Pozýva nás k tomu, aby sme ako tá vdova učili sa od nej práve v tých našich nejakých modlitbách a prosbách a žiadostiach. Keď sa na ňu pozrieme, tak ona bola, alebo jedinou zbraňou, ktorú mala, bola jej bezbrannosť. To znamená, že sa nemala už na koho obrátiť. Nebola zúfala, ale bezbranná. A vedela, že iba jeden jej môže pomôcť, ten sudca. Napriek tomu, aký ten sudca bol v tom podobenstve, že sa Boha nebal, ľuďmi problém nemal, žil si podľa svojich tých zákonov a pravidel, ale tá žena sa spoliehala na ňoho úplne. Až dovtedy, kým ju nepomohol. Teda Boh sa stavia do pozície tohto sudcu a my sa musíme postaviť do pozície tej bezbrannej vdovy. Lebo keď sa pozrieme na svoje správanie, jednanie, tak mnohokrát v tých našich problémoch používame častokrát iné zbrania, ako by sme mali. Na čo sa vlastne spoliehame? Na seba, na svoje schopnosti, vedomosti, aj na svoj talent, na známosti. Ale tieto mnohokrát naše problémy nevyriešia. Až keď úplne kapitulujeme v tej svojej vojne proti problémom a ťažkostiam a dokážeme povedať Bohu, Pane, iba Ty si ten, ktorý mi môže pomôcť, iba Ty si ten, ktorý ma môže uzdraviť, iba Ty si ten, ktorý ma zachráni a posunie opäť ďalej v tých mojich životných problémoch, až dovtedy to bude veľmi ťažké. Aj keď to možno bude trvať dlhšie, ale chcem vás všetkých opäť pozvať i seba samého, aby sme neuchabovali. Aby to, že Boh je skutočne ten najspravodlivejší sudca, hej, to znamená i ten, ktorý dokáže vyriešiť problémy mávnutím ruky, ale potrebuje vidieť moje srdce, ktoré sa úplne spolieha na neho. Boh aj dnes ti chce povedať, že mu na tebe záleží i na mne. A chce, aby sme aj my toto robili isté, čo on. Spoliehali sa úplne iba na ňo. Amen. Sme všetci z celej duše a z celej svojej mysle volajme. Pane, zmiluj sa. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa Bože nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lekár duši a tiel, s pokorným srdcom k Tebe voláme a modlíme sa za Tvojich služobníkov Matúša, Helenu i ostatných chorých a trpiacich vo svojom milosrdenstve im odpúšť všetky vedomé i nevedomé previnenia a dožiť im stá zložka utrpenia. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, Ty sám si povedal, proste a dostanete. Spoliehame sa na Tvoju vernosť a dobrotu a prosíme ťa za Tvojich služobníkov Luciusa, Jána, Ľudmilu, Annu, Andreja, Alžbetu, Marcela, Michala, Petra, Magdalenu s ich rodinami. Štedro vyplň ich prosby a naplň pokojom, zdravím a požehnaním ďalšie dní života. Vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Ešte sa modlíme k Tebe, Pane Bože, a voláme, zmiluj sa aj nad svojimi služobníkmi, kňazmi Jánom, Martinom, Miroslavom, Viliamom, Patrikom, Lukášom, Miroslavom, Františkom a Vojtechom.
Obdaruj ich svojou milosťou a požehnaním naplň ich darmi svojho presvätého ducha, odpusť im hriechy, udel zdravie a vypočuj ich prosby. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane Ježišu Kriste, Bože náš, prosíme ťa aj za tvojich služobníkov, Richarda, Jána, Ladislava a všetkých chorých, opustených, tých, čo sú na ulici, umierajúcich v túto hodinu i v dnešný deň, za ich obrátenie a uzdravenie. Pane, naplň ich svojou prítomnosťou, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, vo svojom veľkom milosrdenstve a štedrosti si vylial hojnosť dobier na našu farnosť. Vrúcne ti ďakujeme za všetky dobrodenia, ktoré si nám počas 20 rokov života našej farnosti preukázal. Na príhovor blažených hieromučeníkov Petra Pavla a Metoda Dominika, našich nebeských patrónov, ťa prosíme, žehnaj a ochraňuj aj naďalej našu farskú rodinu. Zvlášť ťa v tomto mesiaci prosíme za všetkých kurátorov a cerkovníkov. Daj nám, veriacim tejto farnosti, aby sme sa všetci stali jedno v tebe. Nech sme znamením tvojej prítomnosti a nekonečnej lásky. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo ty si Boh, milostivý a láskavý k ľuďom a my ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Znova, znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Aby sme pod ustavičnou ochranou tvojej moci stávali slávu tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. My cherubino tajomne predstavujeme a životodarnej Trojici Trojsvetu pieseň spievame. Odložme teraz všetky svetské starosti. A zvolabujte Pána. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jána, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, Bohu milého otca biskupa Milana, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľa dobrodincov tohto svätého chrámu i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Veď máme prijať kráľa všetkých, ktorého anielské zbory neviditeľne nesú v slave. Aleluja, aleluja, aleluja. Vykonajme našu modlitbu k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Štedrosťou tvojho jednorodeného syna, s ktorým si velebený, spolu s tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jednopodstatnú a nedeliteľnú. Dvere, dvere, pre
svetosť vnímajme. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, niestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme dôstojne a v bázni pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sväté vďaky vzdávanie. Milosť pokoja, žertvu chváli. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi. Je dôstojné a správne kláňať sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jednopodstatnej a nedeliteľnej. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svätý, svätý, svätý Pán zástupov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Amen. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Z tvojho tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Ospevujeme ťa, zvelebujeme ťa, ďakujeme ti, Pane, a prosíme ťa, Bože náš, prosíme ťa, prosíme ťa, Bože náš. Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Dôstojné je velebiť teba, Bohorodička, vždy blažená, nepoškvrnená Matka nášho Boha, čestnejšia
zretelne slávnejšie ako serafíni. Bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň na nášho svätého otca veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka rímskeho pápeža, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Cyrila i na nášho bohumilého otca biskupa Milana, a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi v pokoji plnom zdraví statočných. Nech po mnohé dni života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. I na všetkých, i na všetko, i na všetkých, i na všetko. A dožiť nám jednými ústami a jedným srdcom oslávať a ospevať Tvoje vznešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Milosť veľkého Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Pri spomienke o všetkých svätých znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené a posvetené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Nech ich náš milujúci Boh príjme na svoj svätý nebeský a vznešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu. A nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja, bez hriechu, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aniela pokoja, verného sprievodcu a ochráncu našej duše i tela, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Dobro a úžitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahambenia, dobrú odpoveď na prísnosť Kristovom súde, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Vyprosiaci jednotu vo viere a spoločenstvo Svätého Ducha, sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. A dovol nám vládca s dôverou a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba, nebeského Boha Otca, a povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. I Tvojmu duchu. Sklonte si hlavy pred Pánom. Pred Tebou, Pán.
milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Vnímajme svete svetým. Jediný je svetý, iba jeden je Pán, Ježiš Kristus, na slávu Boha Otca. Amen. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov, a ja som prvý z nich. Príjmi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri, veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk, ako ju dáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Pane, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svetý, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očisť moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnohoráz som zhrešil, Pane, odpusť mi. Plesajte spravodliví v Pánovi, statočným sluší spievať pieseň chvály. Aleluja, aleluja, aleluja. S Božou bázňou a s vierou pristúpte. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Boh je Pán a zjavil sa nám. Spas Bože svoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Videli sme pravé svetlo, prijali sme nebeského ducha. Našli sme pravú vieru, klaniame sa nedeliteľnej trojici, lebo ona nás spasila. Teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech sa naplňa ústa naše Tvojou chválou, Pane, aby sme ospevovali Tvoju slávu, lebo si nás uznal za hodných prijať Tvoje sväté božské, nesmrteľné a životodarné tajomstva. Zachovaj nás, Bože, vo svojej svetosti, aby sme sa po všetky dni učili Tvojej pravde. Aleluja, aleluja, aleluja. Keď sme prijali Božie sväté, prečisté, nesmrteľné, nebeské, životodárne a úžasné Kristove tajomstva,
postojne a vďačne vzývajme Pána. Páne, zmiluj sa. Zastan sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Páne, zmiluj sa. Vyprosiaci celý deň, prežitý v dokonalosti svetosti pokoja bez hriechu, sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Páne. Veď Ty si naše posvetenie a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. V pokoji sa rozíďme. V mene Pánovom. Modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Páne, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia, posvecuješ tých, čo dúfajú v Teba. Spas svoj ľud a žehnaj svoje dedičstvo. Ochráň plnosť Tvojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krásu Tvojho domu. Oslávi sa božskou mocou a neopúšťaj nás, v Teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od Teba, Otca svetiel. Tebe zdávame slávu, ďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj. Kristus náš pravý Boh, na prosby svojej prečistej matky, mocou úctyhodného a životodárneho kríža, pod ochranou čestných nebeských bestelesných mocností, síhodného a slávno proroka, predchodcu a krstiteľa Jána, svätých slávne a všechválnych apoštolov, náš otca svätého arcibiskupa Mikuláša Licísko-Mirského divotvorcu, svätých slávnych mučeníkov víťazných v dobrom boji, našich prepodobných a bohonosných otcov, ako aj nášho otca svätého Jána Zlatoústeho konštantinopolského arcibiskupa, svätých a spravodlivých pánových predkov Joachima a Anny, blažených hieromučeníkov Pavla Petra prešovského biskupa Metoda Michalovského protoegumena, svätého hieromučeníka Klementa Ankýrskeho biskupa a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky na veky vekov. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Presvätá Trojica, zmiluj sa nad nami. Pane, očisť nás od našich hriechov. Vládca, odpusť nám naše neprávosti. Svätý, príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvetá
posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. S dušami zosnulých spravodlivých, duše svojich služobníkov, Spasiteľu pokoj. Zachovaj ich v blaženom živote, ktorý je v Tebe láskavý, Pane. V mieste Tvojho pokoja, Pane, kde našli spočinutie všetci Tvoji svätí, obdaruj pokojom duše svojich služobníkov, lebo si jediný, ktorý nás miluješ. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, Ty si Boh, čo zostúpil do podsvetia, na okovy spútaných si rozlámal. Ty sám duše svojich služobníkov obdaruj pokojom i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Jediná čistá, nepoškvrnená Panna, ktorá si bez semena Boha porodila, pros ho za spásu duši zosnulých. Smiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnutých Božích služobníkov Jozefa, Anny, Jozefa, Anny, Márie, Márie, Anny, Jonáša, Ľuboslava, Ondreja a Marty, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov Vincenta, Jána, Vincenta, Františka, Jána, Michala, Márie, Štefana, Antona, Šarloty, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov, kňazov Štefana, Andreja, Gabriela, Michala, Michala, Františka, Jána, Antona, Štefana, Jána, Andreja, Michala, Jozefa, Michala, Juraja, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov Mojmíra, Rastislava, Svetopluka, Pribinu, Koceľu, kňaza Slavomíra, ostatných členov rodiny, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov z rodiny Dvoršťákovej, Koškovej, Myšenkovej, Pigulovej a Ivaneckej, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov Milana, Jozefa, Jána, Petra, Jozefa a všetkých, čo zomreli na ulici na COVID za posledný týždeň, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa.
sa. Modlíme sa aj za pokoj duše zosnutého Božieho služobníka Dávida a za odpustenie všetkých jeho vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj dušu zosnutého Božieho služobníka Eugena a za odpustenie všetkých jeho vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duše zosnutých Božích služobníkov Márie a Jána a za odpustenie všetkých ich vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnutých Božích služobníkov Petra, Aleny, Ľuboša a Jozefa a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnutých Božích služobníkov Andreji, Heleny, Kataríny a Petra a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnutých Božích služobníkov Michala a Mariany a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Nech Pán Boh privede ich duše tam, kde spravodliví odpočívajú. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Bože milosrdenstvo, nebeské kráľovstvo, odpustenie ich hriechov od Krista, nesmrteľného kráľa, nášho Boha, prosme. Daruj nám, Páne. Modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Bože duchovného i telesného tvorstva, Ty si premohol smrť, zvíťazil si nad zlým duchom a Tvojmu svetu si daroval život. Ty sám, Pane, obdaruj pokojom duše Tvojich zosnutých služobníkov, ktorých sme spomínali, na mieste svetla, blaženosti a pokoja, kde nie to bolesti zármutku ani stonania. Bože, odpúsť všetky hriechy spáchané myšlienkami, slovami a skutkami, lebo Ty si dobrý a láskavý k ľuďom, veď nie to človeka, ktorý by počas života nezhrešil. Len Ty jediný si bez hriechu, Tvoja spravodlivosť je spravodlivosť na veky a Tvoje slovo je pravda. Lebo Ty si skriesenie a život i pokoj Tvojich zosnutých služobníkov, ktorí sme spomínali, Kriste Bože náš. A my Ti vzdávame slávu spolu s Otcom, ktorý nemá počiatku, s Tvojim presvetým dobrým a životárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj. Kristus, ktorý vládne nad živými mŕtvymi, náš pravý Boh, na prosby svojej prečistej matky, svätých slávnych a všechválnych apoštolov, našich prepodobných a bohonosných otcov i všetkých svätých, nech duše svojich služobníkov, ktorých sme spomínali, ktorí od nás odišli, umiestni v príbytkoch spravodlivých, v Abrahámovom lone modeli pokoj a pripočítaj ich spravodlivým, nech sa aj nad nami zmiluje. Lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Blaženom zosnutí večný pokoj daruj, Pane, Tvojim vždy spomínaným služobníkom, za ktorých sme sa modlili, a zachovaj im večnú pamiatku. Večná pamiatka, večná pamiatka, večná im pamiatka.
Blážený pokoj, večná pamiatka, večná im pamiatka. Milosrdia dveri, milosrdia dveri, otvrzi nám, milosrdia dveri, otvrzi nám, otvrzi nám, milosrdia dveri. Tvoje si spasenie, roda christianskaho, otvrzi nám, milosrdia dveri. Otvrzi nám, milosrdia